Zjavila sa Božia milosť. Túto vetu som čítal na jednom vianočnom pozdrave. Toto slovo milosť by sme mohli nahradiť slovo láska. Zjavila sa Božia láska. V kom? V Ježišovi Kristovi. Táto veta asi najkrajšie charakterizuje význam vianočných sviatkov. Ten, ktorý bol predpovedaný prorokmi, ten, na koho očakávali túžobne synovia a dcery vyvoleného národa, vzal na seba ľudské telo a takto sa zjavila Božia láska v našom svete. Význam Vianoc samozrejme má odkaz pre nás každého. Túto Božiu lásku odovzdávať našim blížnym. Bez tohto odkazu tento sviatok by bol veľmi prázdnym sviatkom. Bol by len všedným dňom. V prvom rade toto by sme si mali vziať na seba, túto úlohu, rozdávať Božiu lásku tak, ako On, Boh, vylial svoju lásku na nás. Prajem všetkým milým divákom, aby táto Božia láska ich pohýňala nie len cez vianočné sviatky, ale aj v nastávajúcom novom roku.